Ty kokot. Dobre, tu sme boli naposledy. Tu sme sa ale vytrepali jak kurvy. Takže. Ja si myslím, že len tak skočiť asi stadiaľ nemôžem, alebo môžem. Ja to ako skúsiť musím, lebo sa tam musím dostať, takže ja tu nebudem robiť kokotiny, ja to zrobím proste takto. Nie! It looked unpleasant. Are you okay, Egg? No. Hiloli paradička Andreva, komangela cingerla, i komange cingerla, oda miro piragnolo odela. Kamo. Skoro. Dáme to trošku nižšie. Skoro to tam bolo. Skoro. Ach, ty kokot. Ma tu pojebe, fakt. Čo tu hram? Mám to. Ale neviem, kde je. Neviem. Si počul tú rezonanciu, kamo, to bol base kick, čo som teraz práve predol. GG. Šunku by som dala a hej, mám vlastne, ale teraz som na PC a za to je aj tak. Kamo, pozri. Fú, ale smrad tu je aký, ty vole, teraz. 369, kámo, pokusov. Tak. Ty kokot, fakt! Prečo som skočil? Znovu. A few moments later. Hop. Let's go. Hop. Ty! Počúvaj ma sem! Prvé skočím, nejde to. Neskočím, ešte horšie. Počkaj! Riddle! Come to me! Please kill me! Don't come on me, don't come. Don't come my face. Ja mám taký pocit, že to ani nebude možné. Please come on my face. I eat your sperma. Well, hey, baby girl. Čo? Jaký baby girl, kámo, to čo? Jak vrčí. Chlapi. Hope Melton. Hope Melton. No, som povedal jeho meno a už okamžite nejaké reakcie. Hope Melton, show your kaďak zo spodu. Prívod vodu. Show your čokodíra. Old Melton, talk to me. Show your chocolate hole, hej. Show your chocolate hole. Takže dneska bude taký chill stream, som chorý dosť, takže necítim sa nejak extrémne, toto dobré, takže dám si egging on, ale nebudem sa pri tom tak akože, počkaj, dobre to mám, nebudem sa pri tom tak nasierať na nič toto, keď to nepôjde, to sa už mám p. Takže môžeme ísť na to. Jebem! Teraz skočí vysoko. No jasné, kámo, že som niečo hovoril. A teraz skočí nízko. No jasné, pozri. Ha! Kámo, a teraz vysoko, pozri. 3, 2, 1. Kámo, to je komédia toto. Pozri, nízko. No jasné. Bum, vysoko. Kámo, počúvaj to. To je sračka. Čau, vajíčko, no názor. Že vajíčko. Dobre.
Sračka! Nie! Nie! Ty pičo! Znovu. Hop. Ty kokot. Kamo. No pain, no gain. Kamo, však skoč! Do piči tu. Skurvené vajce. Do piči, poviem ti on do chlaničky a porozbijam všetky ty tu. Krista. Ty kokot! Dobre, ja už to vypínam, ti hovorím, to už sú nervy. Sračka. Dobre, skončili sme na samom začiatku, takže pokračovanie na budúce. Mám to piči už. Malinký krteček z hlíny měl domeček, šlápl Ten Venom. na něj chlapeček, z domečku je hrobeček. Sračka. Kájo, dnes to bude krásný stream. Krásny stream. Skvělá práce, ty prcinko. Ty prcinko. A pusu kaštánku. Pojď ochutnat můj medíček. Pewnie są oni dobrzy. Můj medík, mám celého pipíčka od medíka. Čo? Já Tak to bolí, je bolí, extrém. Hej, prosím. Kámo, Já to- bolí. Pozri na tých dementov, čo tam robia. A dobre, jeden je voľný, Aďo, teraz ty ešte. Ja som piči. na moje miesto a pak chodíš furt rovno, ne? No nič, Aďo. Admin tu je. Napíš admin, alebo čo môže... To čo bolo? Víš, to bol blerb, ona mi poslala blerb, jak hučí T-Rex. Ja som myslel, že on je vedľa nás, kámo, že doslova meter odo mňa dá, kde huláka. Pičo, to by sa aj ja posral, keby som... No. Ja som tak moc zajebal. Keby... Pičo, zase. Mŕtvi! Dva mŕtvi! Obidvaja! Sračky pojebám. Ty kokot, ale málem nás zabili, chápeš? Teda je toto pitná voda, alebo sraná voda tady nalevo. Neviem, prečo som počul srána voda. Dole a na. Dík niekto ju osral. Jo, to je odtám dáme. Už není pitno, vieš. Bola kontaminovaná sračkami. Čo? Pomoc! Samo! Ja už som pri tebe. Ja som piči! Daj ju dole! Ty hajdel! Ty, ja krvácam! Ale fest! A jak si ho dal dole? A čo bolo? Čapol kokotovi. Išiel sa Jak zrakol. sa zachytil na Že mňa. musí- Hajzl. Jak dostal lokal, ja taký čapak dostal riadny. Do piči. Typek sa zľakol, bez tak on krváca jak kokot musí. Už sa nevracej, vole! Dneška še rozbijem, bo mám dobrú náladu. Frajírečko moja, ne, kuj neškartí na mne. Dneška še rozbijem, bo mám dobrú náladu. Frajírečko moja, ne, kuj neškartí na mne. Volaj taxík, bo ja už pijaný. Volaj taxík, bo ja už pijaný.